Joy. Parfémová voda, ktorá v nás prebúdza radosť. Milé dámy, predstavujem vám našu Joy, našu parfémovú vodu, ktorá bola vytvorená v spolupráci s Nevrovedou. Je vedecky dokázané, že ingrediencie, ktoré sa nachádzajú v tejto našej parfémovej vode, vyvolávajú v našom mozgu signály, majú schopnosť vyvolať v našom mozgu signály radosti, optimizmu a dobrej nálady. Čo to spôsobuje? Spôsobujú to naozaj výnimočné ingrediencie, ktoré sú na základe ktorých bola vlastne táto naša parfémová voda Joy vytvorená. Sú to vrchné tóny, horné teda tóny, ktorých sa nachádzajú a cítime tam extrakt broskyne, prináša sviežosť, jemnosť a radosť a ľahkosť. V stredných tónoch sa nachádza muškát z Egypta, ktorý dodáva vôňou ženskosť, optimizmus a jemnú kvetinovú eleganciu. V spodných tónoch sa nachádza pyžmo, teplé, jemné, zmyselné a hrejivé. Zakončuje vôňu ukľudňujúcou vrstvou pohody, ktorá zanecháva príjemnú náladu dlhodobo po aplikácii tejto vôni. Takže, milé dámy, rozhodne a určite nesmie chýbať vo vašej kúpeľni. A ani v kabelke.